a môžeme prejsť k prvému outfitu. Prihlásila som sa preto, lebo to bolo moje sen, už som to chcela dávno. Len som na to nemala nejakú odvahu, ale teraz som si hovorila, že 31 rokov zvládnem to, idem. Tento outfit dostala som ho nedávno na Vianoce od sestry, čiže je to dobrý materiál a veľmi sa mi to páči. Tak, komplet budiš. Chcelo by to hodne, ale hodne iné tenisky alebo iné topánky k tomuto. No, vôbec nechápem tie okuliare na hlave, tie sú naozaj ako z iného súdka, z iného štýlu a do úplne iného outfitu. Takisto tie strieborné reťazky by som skrýl. Keby si chcela z tohto urobiť naozaj nejakú štýlovku, tak si viem predstaviť nejaké možno neonovo, žlté, plastové, bižutérne... Nekomplikuj to, Marianko. Veci. No proste, na krk si viem predstaviť plastový náhrdelník z bižutérie v nejaké neonovo, žlté farbe. Denimovú bundu možno. Denimovú bundu a možno nejaké, aj keď biele tenisky, tak by to bolo celkom použiteľné. Tak to je taký letný outfit. Je to také voľné, vzdušné, rada ho nosím. Saška, ja si myslím, že takýto novinový potlačový vzor by bol použiteľný na nejaké kusy oblečenia, ale ten strih hore sa mi vôbec nepáči, do toho ten náhrdelník, do toho ten podivný účes podľa hrnca. Jednoducho, toto je kúsok, ktorý si nemyslím, že ty budeš vedieť pekne zladiť a k týmto teniskám sa mi to tiež veľmi nehodí. Toto podľa mňa úplne do tvojho šatníku nepatrí, určite si ťa viem predstaviť v krajších veciach. Skúsme radšej denim, k tomu má Saška údajne pozitívny vzťah. Veľmi rada mám riflovinu, mám aj botázky riflové, aj šiltovku k tomu nosím. No, toto je celkom fajn! Vymeniť to tielko alebo tričko naozaj takéto telovej farbe je tam zbytočné. Viem si predstaviť, že už len keby bolo proste biele, tak je to príjemnejšie. Ale každopádne najnormálnejší outfit, čo sme tu videli a veľmi sa z toho teším. A toto je tiež také streetové, punkárske, ako mám pocit, že nejakým takým veciam inklinuje, ale určite to pôsobí najkrajšie zo všetkého, takže sa teším.